Come da poca picchita va bene, se tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come da bene in capo di I love you, papà l'americano. Medzi podujatiami tohoročných komárňanských dní nechýbal ani 10. ročník športového dňa v komárňanskej športovej hale, kde sa stretli milovníčky, ale aj milovníci zdravého pohybu. Populárni fitnessový manželia Rubin Tréka a Šobert Norby taktiež zavítali na toto podujatie. S Rékou sme sa naposledy rozprávali presne pred rokom. Za ten čas sa toho u nej veľmi veľa zmenilo. Olyan dolgok történtek velem, amire nem is számítottam, hiszen nem volt betervezve a harmadik baba, és azóta már nem, hogy kihordtam, hanem meg is született. Fantasztikus egy éven vagyok. No už sú to naozaj veľké veci. Pôvodne sme totiž neplánovali tretie dieťatko, ktoré som nielen donosila, ale už aj porodila v priebehu roka. Mám za sebou skvelý rok. Ja som vždy tvrdila, že v živote ženy je najúžasnejšou vecou poviť dieťa. Pri mojich dvoch starších deťoch som mala nesmierne rada práve to 9-mesačné tehuľkovské obdobie, keď sme boli tak tesne spolu a nebolo to inak ani tento raz. Takže uplynulý rok je skutočne výnimočným. Teraz oslavím 33. narodeniny a bol to skutočne úžasný rok. A odkedy sa Zalán narodil, môj život dostal opäť nový rozmer. Budapesten hetente kétszer tartok nagyon nagy szabású órát. V Budapešti mám dvakrát týždenne hodiny, každý útorok a štvrtok, keď spoločne cvičíme s 200 dievčat a žien. A na týchto hodinách nechybajú ani tehuľky, dokonca aj také, ktoré sú v druhom trimestri, ale aj tie tesne pred pôrodom a v tehotenstve pribrali len 2-3 kilá. Sú príkladom toho, že ak sa žena vedome riadi správnou životosprávou aj počas tehotenstva, tak vie zostať ženou aj naďalej. Všetky rozhodnutia vznikajú v hlave. A ak si niekto zvolí cestu kvalitnej stravy a pravidelného pohybu, tak nemusí padnúť do pasce obezity, tak ako mnohé tehotné ženy. Akkor nem kell beleesni abba a csapdába, ami sajnos nagyon sok kismamát a rabjává tesz. Én azt gondolom, hogy az elmúlt 10 év az a következetesség és tudatosság, amit a... Myslím si, že mojich uplynulých 10 rokov ovplyvnila práve dôslednosť a vedomie, podľa ktorých som sa riadila pri všetkých 3 tehotenstvách. Aj u mňa, tak ako aj pri ostatných mamičkách, ktoré s nami cvičia, je výsledkom zdravé dieťatko a keď sme vyšli z porodnice, boli sme úplne rovnaké ženy, mamy a manželky ako pred otehotnením. Nagyon-nagyon fontos, hogy az orvossal mindig konzultáljunk, hiszen lehetnek eltérések, de nekem az orvosom azt mondta, amikor... Aj v tomto prípade je nesmierne dôležité vždy konzultovať všetko s gynekologom, keďže nie sme všetky rovnaké. A mne môj lekár povedal, keď som bola tehotná, že Réka, vy ste tehotná, nie chorá. A keď som porodila Zalána, taktiež mi povedala, že vy ste len porodila a nie ste chorá a môžete vykonávať akýkoľvek pohyb, ktorý vám padne dobre. A je to skutočne tak, že dieťatko, ktoré rastie v brúšku, je naozaj tým najlepším senzorom na to, čo môže robiť tehotná mamička, čo už radšej nie. Skrátka reaguje na všetko. Aj na to, ak mu je pohyb maminy príjemný a okamžite reaguje, aj keď mu niečo nie je príjemné. Je to fantastický pocit, keď zájdeme domov a od toho úplne najmladšieho až po 8-ročnú Laru je doma celá rodina. Aj môj brat má 3 deti a mám veľmi rada, keď je 6 detí v dome, keď k nám prídu na návštevu. Az élet értelme a család,
sajnos ez az érték, a család szó. Zmyslom života je rodina, aj keď v dnešných časoch je žiaľ cenená ako vzácna biela vrana. Aj preto by som touto cestou chcela povzbudiť všetky rodiny na Slovensku, aby aj v prípade, ak sa vyskytnú nejaké ťažkosti v rodinnom či partnerskom živote, nehádzali flintu do žita, ale aby ich začali riešiť. Pretože vyriešenie problému posilňuje vzťah, ten sa stáva kvalitnejším. Aj u nás boli rôzne výkyvy, ktoré sme však vyriešili, a aj vďaka tomu je náš spoločný život omnoho šťastnejší. Nálunk is voltak hullámvölgyek, de megoldottuk, és még teljesebb, még